Rakúšania nebudovali naplno len v jednom jedinom prípade, a to keď v treťom kole remizovali na Záhorí 1-1, hoci viedli po gole chorvátskeho útočníka Matija Jeliča, ktorý je vôbec najlepším strelci. Ešte v 81. minúte doma s Osenicou 0-2, no ale potom po góloch Dolného a Rejdoviana dokázali v závere stretnutia vyrovnať. Peter Boroš, Vadovičová dlhá lopta, ale len do priestoru, kde boli hráči v žlto-zelených dresoch. Piaček, Krnáč. V útoku zostáva zatiaľ len Strihavka na bystrickej strane. Určite ho bude ale potrňať v pokutovom území. Ale Piaček Peňažku vytlačil ešte Peňažkou. Prvý strelecký pokus, možno taká strieľaná prihrávka aj na Davida Strihavku. Krnáč zasahovať nemusel. Ličku podaní Jozefa Rejdoviana. Ale ten pri nej fauloval, takže ani z tejto šance nebola napokon. Len priama strela na raz až dvojica Bystričanov. Aj Strihavka, aj Peňažka. No, tak to hostia riešia len prihrávkou na vlastného golmana. Oboch predchádzajúcich zápasoch týchto dvoch mužstiev, či už teda v Banskej Bystrici v Podbrezovej aj v domácom zároveň, ale potom Marcin v 12. a Brašeň v 87. minúte strhli víťazstvo na stranu Bystričanov. A zaujímavý bol určite zápas, aj ten prvý vzájomný v minulej sezóne. Divoká prestrelka 3-3, bol pripravený bystrický bránkár a okamžite môže odpovedať aj domáci tým, ale to im musela táto prihrávka na Vojnára presnejšia. Kočovský. Piaček. A po ňom už Krnáč. Tak podobné zábery ako aj v tých úvodných minútach. Žilina možno o čosi aktívnejšia. Ale s postupom času môžeme čakať, že aj... No zrejme, toto bol faul v pokutovom území od Davida Strihavku. Krnáč. Opäť ďalšia rakopia zatiaľ Bystričania len po štandardných situáciách, čo teraz Šumský o prihrávka do pokutového územia, ale bol Peňažka chrbtom, ešte strela! Ľuptáka mohol otvoriť skóre, takže tentokrát by vzdialenosti zhruba z 20 metrov, ale mal pred sebou už len bránu Martina Krnáča, keďže pred ním nestal nikto z obrancov Žiliny. Chvíľu zastavili a čakali, čo sa bude diať. A z toho nemôže nasledovať nič iné, iba mala domov. Pozor si musí dať teraz Krnáč, pretože ho trochu, povediac, zašiel Jozef Piaček v minúte. Teraz mohol pripísať aj golovú asistenciu, ak by teda jeho spoluhráči lepšie prečítali jeho úmysel. Power. Pre pohárové povinnosti, ktoré čakajú na Belasich v dvojzápase s bieloruským šampiónom Bate Borisov v play-off Ligy majstrov. Ak bieloruský tým bol, možno povedať, aj vymodlený, teraz tu je proti nemu Mabuka. Šikovný Nikolas Šumský, ten zhľadal prihrávkou po zemi Peňažku. A táto prihrávka bola ešte nepresnejšia, ak sa dá takto povedať. Mihalík si pýtal o opačnej strane.
Nedostali on ani Power, ktorý nabiehal z druhej vlny. Krnák zvládol neľahkú situáciu, odkopol loptu až za... Potom sa bude pískať postavenie mimo hry. Keď je trochu Cihavka najskôr zaváhal, potom sa predsa len rozbehol po tej lopte, čo keď náhodou si ho susedia nevšimli jeho postavenie mimo hrepnutia. Môžeme si tak zrekapitulovať úvodných 30 minút, ktorých sme videli po jednej vstupnejšej šanci na každej strane. Na Žilinskej strieľal medzi tri žrde Škvárka. Na opačnej strane dobrá pozícia pre Luptáka, ale s neprestým zakončením. To ešte v 20. minúte. V ostatných 13 minútach. Náč v ostatných minútach bez práce. V podstate bez práce celý prvý polčas, pretože zatiaľ nevidujeme strelu, ktorá by išla smerom na jeho bránu. Pri tej šanci Jeliča. Takisto aj predtým vo strele Škvárku. Bože, ten zákrok bol až taký surový od Šumského. Tak zrazili sa dvaja hráči, ale určite to veľký úspešnejší v súboji so Škvárkom. Bystričania sú teraz trochu ľaknutí a všetko nechávajú v režii Žiliny v závere prvého polčasu. Som Erik Weiss. Viaček. A už Krnáč viackrát sme mali možnosť vidieť tieto prihrávky na vlastne na Šumského, ale na loptu nedočiahol. Krnáč v prvom polčase, takisto aj v úvodných 5 minútach druhého dejstva, bez väčšej práce. Adrian Gula povedal po víťazlenie prvého gólu. Mabuka tu teraz nevyriešil najlepšie a takmer nechal priestor Šumskému. Proti lopte, ako by ani sám nevedel, kde tá lopta poskakuje. Ale ani z tejto skrúmaže napokon nepadol utúžený žilinský gól. Na Bystričania sú ale smerom dopredu úplne bez zuby. Do útoku môže posledno. Vojnár ešte posielal. Nožničkami zosedú loptu späť do 16-ky. Ale znova to bolo len také platonické a bezzubé zakončenie súboji. Pri priamom kope. To teraz napokon je z toho príležitosť, do ktorej sa dostával Banovič. Ale tá strela nebola vôbec prudká. Ona vôbec mu nesadla. Čakal na hlavičku. Ale teraz treba pochváliť najmä Davida Střihavku, ktorý pekne predložil rozohrávku Devita a naskakoval Banovič po Šumského rohovom kope. Hlavičku je nepresne. Takže druhá príležitosť pre Patrika Banoviča otvoriť si strelecký účet v tejto sezóne. To a už bol za bránkou očiarov, takže na to prihrávka už by aj tak nemohla byť rozohrávku. Aj keď ešte došlo. Máme postavenie mimo hry, takže... Ale však čakáme na otvárací gól tohto zápasu a to už sa nám o malú chvíľu skončí 80. minúta. Keď práve táto posledná 10 minútovka často rozhoduje o zápasoch a teraz sa dopustil veľkej chyby Hučko, nerozumel si Skrna. Exekútor na bystrickej strane len zápas dosledováva zo striedačky dolného center a prichádza aj hlavičkové zakončenie jedného Bystričanov. My sa v tom zábere sme nevideli, kto to bol. Škriniar
Škriniar. Tentokrát by stal sa aj členom výkonného výboru UEFA v roku 2009 a v súčasnosti je čestným prezidentom Slovenského futbalového zväzu.